Sono avanti, passate da amici, che le amici hanno pensato di venire qui, da spiegare il trattamento e il credito che ha fatto la vita, che ha fatto la sua vedere, ha fatto la sua vedere, che ha fatto la sua vedere, che ha fatto la sua vedere, che ha Ktoré z vojsk vstúpilo v 45. do Popradu ako prvé. Odtedy ubehlo celých 72 rokov. Aj keď dodnes prevláda názor, že to bol prvý československý armádny zbor, záznamy hovoria už čosi iné. My ako archivári sa musíme striktne držať písomných prameňov a tam sa spomína, že Poprad oslobodila Červená armáda a v kronike je presne zapísané, že ktorí vojaci prišli. Nemám tu písané o tom, že by to bolo nejako ináč, alebo čo, aj keď pozerám. Oslobodzovanie Popradského okresu sa dialo v poslednom januárovom týždni v roku 1945. O pôsobení prvého československého armádneho zboru priamo v Poprade, ale nie sú záznamy. Tí tiahli viac na Tatry a sovietské vojská zas vošli do Popradu v rôznych časoch. Žiaľ, bola vojna, čiže veľa záznamov sa nerobilo. My sme našli záznamy až neskôr v situačných správach z júna, kde sa píše, že mesto Poprad bolo oslobodené 28. januára, ale doba je zase rôzna. Píše sa v jednom prameni, že bolo oslobodené o 8:30, alebo bolo 6:15, alebo treba o 7:30. Samozrejme, aj vojaci prvého československého armádneho zboru sa vlastne podielali na oslobodení Popradu tým, že vlastne oslobozovali obce v okolí Popradu a prechádzali smerom na Vysoké Tatry a oslobozovali, dá sa povedať, okres Poprad vtedajší. Ale ako prví do Popradu vstúpili vlastne sovietskí vojaci, vtedy to boli vojaci Červenej armády, a boli to konkrétne vojaci 2. praporu 229. streleckého pluku 8. Jampolskej streleckej divízie, ktorí vošli od Popradu smerom od Ganoviec. A to nám potvrdil tiež záznam v kronike mesta. Ona sa volá vlastne kronika mesta Poprad. Lenže znovu tá kronika nie je zapísaná priamo v týchto dňoch. Čiže my kroniky berieme ako druhostupňový materiál. Prvostupňové vždy berieme spisy, ktoré sú zachované. Čiže možno to tak bolo, možno nie. Ja si myslím, že história by sa mala stále doplňať, obnovovať a stále je čo nové vyložiť. Z môjho pohľadu ja sa sám venujem tomu dosť tak intenzívne a stále sa hrabiem v archívoch a stále niečo nové objavím a vlastne stále sa mi niečo potvrdí, že nebolo to tak, ako vlastne to bolo niekoľko rokov prezentované doteraz. V Parku hrdinov boli kedysi dve pamätné tabule. Jedna venovaná pamiatke prvého československého armádneho zboru, ktorý oslobodil Poprad. Tá druhá vojakom sovietskej armády, ktorí ho taktiež oslobodili. A keďže história podlieha aktualizácii, aj tu sa pred rokmi ukázalo, že do histórie sa oplatí vrtať.